Jak się voláš? Fero. Prezvisko? František. Ale prezvisko? Fero. Prezvisko. A perše meno? František Červeňák. Ja vám čím na Nový rok, aby ste boli zdravé. Či na... Jak sa volá? Na Vilu, aby ste boli zdravé sa lekondele. Čo máte ten rok na druhý ešte viacej? Druhý vinčar. Ja. Muškop. Skadzi. Slavkova. Ja vám čím na Vilu, aby ste boli zdravé sa lekondele. Čo máte na druhý ešte viacej. Pochváľ Kristus. Ďalší. Marek Červeňák. Ja vám čím na toto Vilu, aby ste boli zdravé a kondele. Čo máte ten rok na druhý rok ešte viac. Pochváľ Kristus. Super. Výborne. A zašpívať sa ešte jednu. 3, 4. Narodil się Kristus Pan, meseł, meseł, róża kwietla, wykwietla, radujmy się, żywota czystego, królestwa ludzkiego, Kristus Pan się narodził. A ta nasza szumna gwiazda, a ta nasza szumna gwiazda. Hej, ciu baby, Panika Maria porodziła syna. Hej, ciu baby, Panika Maria porodziła syna.